Takže ahoj, zdravím ťa, vítam ťa pri mojom podcaste Mimo mapy. Tento podcast bude zameraný hlavne na autentické príbehy, ktoré sa stali mne aj mojim kamarátom pri preskúmavaní opustených budov, pri urbexe, pri stanovaní, pri nejakých takých výletoch, ktoré proste sme si povedali, že niekam ideme a išli sme tam, lebo už dlho ma proste baví tento koncept preskúmovať niečo, ten urbex, bane, štôlne, opustené budovy, takéto nejaké mysteriózne veci a rozhodol som sa tak zdokumentovať a urobiť o tom podcast a uvidíme, ako to pôjde. Dneska tu budem sám, možno v ďalšom dieli už bude aj môj kamarát. Budem niekedy rozprávať sám, niekedy tu bude on a uvidíme, ako to pôjde. Dnešnú časť by som chcel venovať hlavne oblasti Dubník, takže len tak na úvod, že čo je Dubník alebo čo to je za miesto. Dubník je oblasť na východnom Slovensku, kde sa ťažili opale. Sú tam štôlne, taká najznámejšia štôlňa tam je štôlňa Jozef. Tam sa našiel aj najväčší opal, ktorý je, sa mi zdá, že v Bratislavskom múzeu. No a tá oblasť, akože tam je strašne veľa jaskyň v lese a aj rôznych štôlní a som sa tam chcel stále ísť pozrieť, lebo som jedno obdobie mal také, že som sa dosť venoval geocachingu. A na geocachingu, keď neviem, keď to poznáte, tak to je kvázi akoby taká aplikácia, taká hra celosvetová, by som povedal. A hľadáte kešky, ktoré máte niekde naznačené na mape. Máte rôzne akože obťažnosti tej kešky. Buď máte nejaký terén, alebo nejakú náročnosť, niečo musíte tam vylúštiť. No a proste mňa bavilo toto hlavne, že je terénové. Máte od terénu 1 až po terén 5 a terén 5 je najťažšia. To akože môže byť hoci kde, napríklad, no nie hoci kde, ale také miesta, kde sa ťažko dostať, neviem, nejaká štôlňa, nejaká vysoká budova, nejaký strom, niečo proste, kde musíte vynaložiť fyzickú aktivitu, aby ste sa tam dostali a je to takedy aj nebezpečné. No a ja som našiel tam jednu kešku, kde by mala byť, akože v nejakej štôlni, alebo čo to bola jaskyňa, sa mi zdá. No a tak som si povedal, že tam pôjdem a zobral som sa jedno ráno, naštartoval som auto, išiel som tam do tej oblasti. Nikdy som tam nebol, takže som si dal do GPS-ky, kam mám ísť. Prišiel som na miesto, niekde som zaparkoval. Je to lesná oblasť, takže máte pri cestách hoci kde môžete zaparkovať. A zaparkoval som, zapol som si GPS-ku a išiel som pre Súradic. Ako to miesto je podľa mňa akože strašne bombové. Ja som sa tam cítil tak v 7. nebi. Lebo ako ja najviac milujem, najviac ma akože baví, by som povedal, také tie tematiky, že bane, štôlne, mňa to tak láka tam chodiť, aj z toho hľadiska, že si predstavujem, aký by ten podzemný život, ak tam niekedy museli ľudia fungovať, alebo ako to museli celé kopať, ťažiť a proste tá taká tma, tá atmosféra, že nevieš kam ideš, nevieš aké to je hlboké, nevieš čo ťa čaká, ako stále treba byť to povedať, opatrný, áno, a dávať si pozor, že čo sa tam môže stať, alebo kde by ste nemali chodiť, o tom si povieme aj v ďalších dieloch. A proste tak som sa vybral jeden deň, ako som povedal, išiel som do toho lesa, išiel som zbrať GPS-ky a pamätám si, že už vtedy bolo také obdobie, že celkom bol aj sneh. Ináč ospravedlňujem sa, keď mám trošku taký iný hlas, ale som chorý. No a išiel som na to miesto, musel som vyšľapať celý les až do kopca a hľadal som to miesto, kde mala byť tá keška a nakoniec som tam prišiel a taký to bol, taká čudná atmosféra išla z toho lesa celý čas, neviem, také to bolo zvláštne, nikto tam nebol, nikto tam nechodí veľmi, lebo je to také kvázi akéby chránená oblasť a nemôže sa tam akože ani stanovať, ani opekať, ani nič. A prišiel som do toho miesta, kde mala byť tá keška. Bolo to taká maličká, keby taká jaskyňa. A akože vchod bol celkom veľký a ja som si hovoril, že ty vole, akože tam mám ísť. Ako to bola prvýkrát taká
moja skúsenosť s jaskyňou, a.k.a. štôlňou, alebo ako to nazvať. Ja som si povedal, že tá čo nie, tak poďme. Ja som zobral baterku, zapal som baterku, išiel som dnu a som to tam začal preskúmavať. A jasné, že v jaskyni nejde akože GPS-ka, takže som si musel na začiatku potom, zase som musel vyjsť z tej jaskyne, musel som si pozrieť na tej aplikácii geocachingu, že kde by tá keška mala byť, alebo kde by mala byť skrytá. Začal som tam hľadať, ako bolo tam strašne veľa nedopierov. A bola tam taká čudná, taká diera, taká veľká diera a neviem, o rozlohe, neviem, 2 na 3 metre. A sa neviem, že čo tam je, no tak som do nej zasvietil a ako nevedel som na spodok, ale taká to bola taká čudná diera, ale väčšinou akože vraj to bolo také, čo som si čítal, že oni akože keby kopali nejaké tie eh, preskumné kopy alebo vrty, kde hľadali ten opal, kde by mohol byť. Takže som nejakú tú veľkú pozornosť nedával. No a nakoniec som tú kešku našiel, som sa tam akože nezapísal a išiel som preč. A ešte bolo celkom málo hodín a som si povedal, že však pôjdeme ešte začať preskúmovať to, ne, však som tu na prvýkrát. A zo srandy som si zobral aj taký jeden maličký kameň domov a to potom poviem neskôr, čo sa akože v ňom nachádzalo. A išiel som ďalej po tom lese a tam som začal čítať aj na Google, že čo by tu také malo byť, čo by som mohol ísť pozrieť. Hľadal som nejakú ďalšiu kešku, čo mala byť v okolí a vybehla mi, vybehla mi ďalšia keška, že by tu mala byť nejaká tiež pri opustenej nejaké štôlny. Ja som si povedal, že OK, že však skúsim to nájsť. Uvidím, koľko bude hodín, keď sa mi tam podarí dojsť, no tak to bude super. No a cestou späť som išiel cez takú akéby priepasť a som išiel okolo tej priepasti a pozeral do tej priepasti a tam bolo napravo, naľavo, tam bolo strašne veľa tých akéby vrtov alebo tých miest, kde sa snažili kopať a hľadať tie opaly. A ja som si vral, že ty vole, to je brutál, tam musím sa pozrieť. No a som hľadal takú cestičku, kde sa tam dá dostať do tej priepaste a cítil som celý čas taký akéby zápach spáleného dreva alebo ohniska, alebo akéby niekto opekal. A ja si vravím, že ty vole, ne, že OK, že poviem tam sa pozrieť, že uvidím, čo tam nájdem. Tak som dostal do tej priepaste, tak tam zrazu bol, um, akéby, keď sa dobre pamätám, to bol akéby stan, alebo taký ten štýl indiánskeho stanu, ale to bolo obalené fóliou celé. A ja si vravím, že WTF, že čo tu robí, ne, že čo to je. A začal som tak premýšľať nad tým, ne, že tak to tu chodí, alebo tak to tu je. Ale cítil som celý čas proste, keby tam niekto opekal, a keby tam kvázi niekto predo mnou hodinu dozadu niečo opekal, alebo mal tam rozložené ohnisko. A som sa tak pomaličky, akože postupom som sa tak akože tam približoval k tomu. A za tým stanom bola taká, akéby jaskyňa. Ja som si hovoril, OK, tak tam aj išiel ten, akože ten čudný puch. Tak som si hovoril, že OK, pojem sa o tej jaskyne pozrieť, že uvidím, čo tam uvidím. A vošiel som tam a tam proste bolo oblečenie, boli tam panvice, boli tam nejaké, sa mi zdá, že nejaké zošity, nejaké veci. Skrátka, aké by tam niekto proste žil. Ja si vravím, že OK, že kto by tu nažil, však na okolo nič to taky není. Žiadne, ani žiadne mesto, ani žiadna dedina tak blízko, že kto by niečo robil v lese, ale nikto tam nebol, takže som nejakú takú veľkú bávu tomu nepripúšťal. Nikto ani okolo mňa nebol, takže som si hovoril, že OK, je to také čudné, ale nič sa mi nestalo našťastie. No a išiel som ďalej. No a som si hovoril, že OK, ešte málo hodín stále, že ešte celé bude aj vidno, pojem k tej štvolni. No a vybral som sa zase podľa GPS-ky smerom k tej štvolni, kde by to malo celé byť. No a nevedel som tam nájsť akože nejakú cestičku, tak som si hovoril, že OK, pojem po lese nejak, že tam nejak trafím nakoniec. Išiel som cez les, išiel som cez kamene, cez nejaké také väčšie vyšľapy, potom som išiel zase nižšie, potom zase hore. Je to tam také celé kopcovité, takže ten terén bol taký čudný. No a nakoniec som pozeral na GPS-ku, že by som mal byť blízko toho, ne? A že OK, OK, tak idem ďalej. A prišiel som na také miesto a tam boli také akéby kamenné pozostatky niečoho, ne? A som premýšľal, že čo by tu tak mohlo byť. A videl som nakoniec
takú drevenú, keby drevené trámy a som si hovoril, že to je bingo, to je toto, čo hľadám. A bola tam proste, že štôlňa, nie? A ja som si hovoril, že nice, že štôlňa, do ktorej bude možno aj môcť ísť, nie? Že pozrieť si to. No a bolo to tam také celé čudné, taká tá atmosféra bola tam taká nepríjemná pre mňa. A vravel som si, že dobre, idem do tej štôlne sa pozrieť. Bolo to tam celé také zatopené, ale dalo sa akože ísť po tej takej konštrukcii drevenej, akože akéby až nuka, ale boli tam dvere. No a cez tie dvere som presvietil a videl som, že tá štôlna je celá zatopená a dvere boli zapečatené. A zase ako je to také pravidlo, že ja nebudem nič ničiť. Ja nie som nejaký vandal, ja si to všetko chcem len pozrieť, alebo tak, alebo natočiť, alebo odfotiť. Takže som si hovoril, že OK, že keď to je zatvorené, tak tam nejdem. Ale dosť čudné bolo to, že som proste vyšiel z tej štôlne a ešte som sa prechádzal okolo tých kamenných pozostatkov a som premyšľal, že asi tu bola nejaká budova, alebo niečo tu na proste mali, nejakú dielňu s naradím. A okolo mňa nebolo nič. Okolo mňa bol proste les a nikto naokolo. A zrazu som počul brechať dvoch psov. A ja si vravím, že OK, že čudné, nie? Že dvaja psy. Ale nejak som v tom veľkú váhu nepripúšťal, som si hovoril, že možno niekto tu na je, že niekto tu nachodí so psami akože na prechádzky. A idem ďalej po tom lese, čo som tam hľadal, ďalej som tam popozeral, som myslel, že neviem, zase takú inú štôľňu alebo nejaký iný vchod. Tak som sa vrátil späť na to miesto, kde bola tá štôľňa, tak tam zrazu vidím psov. Psov. Dvoch. Tak na mňa pozerajú a štekajú. A ja kúkam na nich a oni na mňa. A začali sa ku mne približovať. A ja si vravím, že oh no, že nikto tu na není. A nebol tam ani žiaden človek s nimi. A ja si vravím, že tak teraz čo, ne? Že buď vyleziem na strom a sa im toto snažím akože skryť na strome, alebo utečiem. No, začali sa mnou utekať. A som si povedal, že OK, no tak tu asi cesta nevedie, musím začať zdrhať. Takže som sa rozšprintoval cez takú luku, utekal som, tí psi išli za mnou, ja som nevedel, že čo to je za psov, že či tam niekto s nimi je, alebo to sú nejaké divy psy. A proste som utekal cez takú luku, cez nejaké bahno som utekal, až tak, kde úplne do ryti do lesa. Potom som sa ich tak akože zbavil a vyšiel som na hlavnú cestu nakoniec a išiel som smerom akéby k autu. A vravím si aj tak celý čas, že čo tam robili, akože kto tam z nich bol, alebo prečo tam akože vôbec boli, alebo či sú to nejakí diví psi, alebo nejaký tam strážnik je. Lebo ako viem, že v tej oblasti je máme strážnik akoby toho lesa, alebo neviem ako ho nazvať, nejaký ten správca, alebo raz som ho stretol. To si povieme tiež v ďalšom dieli, keď tak, alebo v budúcnosti. Ale preto to akože spomínam, tých psov, lebo ešte tak dám takú inú súku, že potom som sa tam o pár mesiacov vrátil znova s mojou sestrou, lebo ako som spomínal, ten kameň, čo som si zobral domov, tak to bol obyčajný kameň, čo som našiel v lese. A ja si viem, že ja zoberiem si domov, že pekný kameň. Prišiel som domov a som si ho rozbil na polku. Rozbil som si ho na polku, v strede bol opal. A ja si viem, že wow, že brutálne, to je strašne pekný kameň. A proste keď ho dáte pod vodu, tak on má také krásne farby, tak krásne svietí a to som sa proste do tých kameňov zamiloval. Konečne potom, že by som nejak chodil tam akože kradnúť alebo tak, to proste nebolo tak myslené, ale to bol obyčajný kameň v lese, aby sme sa chápali, ktorý som si zobral. Nič som tam akože nemusel vynaložiť nejakú fyzickú aktivitu, aby som ho ukradol alebo niečo. Len som proste bol na zemi, tak som si ho zobral domov. No, ukázal som ho sestre a sestra, že wow, že to je brutál, že chcem tam ísť aj ja. A ja hovorím, že dobre, však poďme, ne, že môžeme kľudne tam ísť, pozrieť. A som zaparkoval pri takom jednom mieste, sme tam boli zase potom o pár mesiacov neskôr a hneď pod tým miestom, kde som parkoval, tak tam je taký, jak to, neviem, jak to mám nazvať, ale asi tam vynášajú prebytočné kamene. Je to taký veľký kopec a vidíte na ňom, že tam proste sú také maličké kusky kameňov, že keby tam chodili akože vyvážať odpad alebo neviem, či sa tam ešte ťaží alebo nejaké tam robia nejaké vrty alebo niečo. To som sa ja to nedočítal. A tam proste, keď tie kamienky popreberáte rukami, tak máte šancu, že v nejakom bude taký maličký opál, ako to nemá ani žiadnu hodnotu, ani nič. Je proste maličké.
a je to v kameni, takže tak. No a tam sme boli, sestra sa našla také kamienky, zobral som si aj také kamienky, no a bude klopať policia na dvere. No a, no a potom som povedal sestre, že poď jednu tu na takú, mám takú štôlňu, že ti chcem ukázať. A ona, nie, že nechoďme tam. A on, že poďme tam. Ale už som vedel, kde tá štôlňa je. Tak som povedal, že OK, poďme tu na po ceste a že potom pôjdeme tak doľava, po takej cestičke lesnej, až smerom dole k tej štôlni. A ona, že OK, dobre, tak poďme, ne? A išli sme tam a celou cestou nič. Celú cestu nič. Bolo proste ticho. Nikto okolo nás. Ale ako náhle sme sa priblížili zase k tej štôlni, tak zase pes začal brechať. A ja si hovorím, že ty vole, že ja nechápem. A som si presne spomenul na to, čo sa mi stalo vtedy. A ja hovorím, OK, počkajme tu na, že uvidíme, čo sa stane. A zase sme čakali a ten psí prechod bol čím ďalej, tým bližšie. A už si presne nechcem klamať, sa mi zdá, že som to psateli nevidel, ale bolo to strašne blízko. A ja si vravím, že OK, že som povedal, že musíme rýchlo utiecť stadiaľ, lebo vtedy sa mi tu stalo, že som tu videl psov, že musíme stadiaľ utiecť. A ona, čo ti šibe? A hovorím, že vážne, že poď. A začali sme utekať, zase to istou cestou, čo predtým som utekal. No a zase sme utekli na hlavnú cestu a išli sme smerom k autu. Ale ja som si kuse kladol otázku a stále nechápem to teraz, že jak je to možné, že či to je iba taká náhoda, alebo je tam fakt nejaký strážnik v tej oblasti, alebo je tam nejaký divý pes, čo tam žije v tom okolí, ale doteraz sa nevysvetlí, lebo neverím, že by tam boli nejaké fotopasce alebo niečo, alebo nejaké senzory, aj keď fotopasce, ne, aj neviem, ťažko povedať fakt. Ale je to také čudné, že proste druhýkrát, keď som tam išiel, tak zase som počul ten psí brechod, ale tentokrát som psa nevidel. No a leteli sme späť k autu a už bolo celkom dosť hodín, takže sme si pobrali tie opaly, čo sme mali a išli sme s nimi domov. No a bol som tam ešte potom tretíkrát, ale to len som bol tak si popozerať tú oblasť a len tak som tam bol na túru, lebo hovorím, že mne tá oblasť sa strašne páči, tá história. Bol som tam aj na túru, a nedaleko tam je hora Šimonka. No áno, bol som ešte, keď som tam bol prvýkrát, tak som tam bol, som si pozeral, že malo by tam byť, lebo som sa mal prečo Dubník, že prečo sa to tak volá, lebo je jeden Dubník, ten sa nachádza niekde na západnom Slovensku a je ten Dubník, čo máme my, ten na východnom Slovensku. A že by tam mala byť niekde normálne nejaká dedinka, že Dubník. Tam žili tí baníci a tí všetci ľudia, čo akože ťažili v tej oblasti. A som OK, že poďme tam, že chcem sa tam ísť pozrieť, že ako to tam vyzerá. No a to bolo niekde takej, zase taká lesná cesta, bola tam zavora, ale tá zavora bola otvorená, tak si vravím, že OK, však pôjdem tam, nie, že zavora je otvorená, že tam asi môžem ísť. Išiel som tam autom, zaparkoval som pri tej dedine, išiel som sa pozrieť do tej dediny, ale bohužiaľ je to už tak, že je to tam celé zbúrané a budujú sa tam, asi neviem, okolití ľudia a majú tam novostavby urobené, takže to bola taká celkom škoda. Ale pozrel som si na mape, že by tam mal byť nejaký naučný chodník do Bníka, niečo takéto. Tak som sa tam išiel pozrieť a tam boli ďalšie také cestičky a také mini štvolne, mini jaskyne, kde sa dalo ísť. Boli tam aj nejaké také staršie žily tých opalov, kde ste sa mohli pozrieť, aké by to ťažili, alebo jak to ťažili. Boli tam aj nejaké mm, tie cedulky napísané o tom, že čo sa tam ťažilo a bla bla bla. No a jak som sa vracal k autu, tak zrazu priparkoval pri mne Jeep. A ide ku mne taký pán a má v ruke zbraň. A ja si hovorím, OK, nie, že to bude zaujímavé. Ale akože bol to v pohode, hej, on sa ma len pýtal, že on je ten akože ten lesník alebo ten strážnik tuná, že čo tu robím, prečo som tuná. A ja mu vravím, že no, že ešte som sa pozrieť, že tu mala byť nejaká dedina, že Dubník, že som sa chcel pozrieť. A on, že áno, že je to pravda, ale že či som nevidel záboru. A hovorím, že áno, že videl som záboru, ale že bola otvorená. A on, že OK, že chápe, ale že nevie, prečo bola tá závora otvorená, že ona má byť zatvorená a že nemám tu čo robiť. Ja hovorím, že jasné, že ospravedlňujem sa, že ja som nevedel, že ja som z Košic, že som sa tu prišiel pozrieť. Ako bolo úplne v pohode, len vravel, že akože tu chodia ľudia kradnúť opale a ťažiť ich a toto. A ja
300 kg kameňov v kufri. Nesrandujem. A akože tak som s ním trošku chvíľku pokecal a mi vysvetlil, že tu nás akože nemôže chodiť do tej oblasti. Ako tam, kde chodím, kde som chodil na začiatku, akože tam môžem kľudne, len tam, kde bola tá závora, že tam nemôžem chodiť, neviem prečo, ale že to je proste súkromný pozemok, tak som to rešpektoval a odišiel som. No a to by bolo asi z Dubnika na dnešok všetko. Dúfam, že sa vám to páčilo. Je to také, hovorím, že môj taký prvý pilotný diel tohto podcastu. Hovorím, ospravedlňujem sa, som aj trochu chorý, mám taký inčí hlas a chcem nech to také autentické a nech sa človek vie s tým stotožniť a vžiť. Takže ďakujem za vypočutie a vidíme sa pri nejakom ďalšom dieli.